štýl pre vás. Je to naozaj, predstavte si, že si dáte naozaj červené šaty, prejdete sa po červenom koberci a máte naozaj hollywoodský dizajn. Takže som zvedavá, za akú sumu ponúkneme tento nádherný náhrdelník. Ale samozrejme, toto je 7, len 7, no. Tak čo sa s tým dá robiť? Samozrejme, je to exkluzívny kúsok, ktorý prichádza v limitovanej kvantite, takže určite luxusná ponuka pre vás. Momentálne je tu suma 360, uvidíme, čo sa s tým dá samozrejme spraviť. Stačí, ak budete objednávať na telefónnom čísle už aj teraz v tejto chvíli 0850 100 550. Takže poďme sa pozrieť na tú sumu. Keďže tu máme naozaj luxusnú ponuku, ja vám nemôžem sľubovať, koľko to pôjde nižšie, ale pokúsime sa to znížiť, aby sa vám to páčilo. Tak pozrime sa na to. Momentálna suma, ktorú tu máte, toto nie, išlo to veľmi dole, 123,99. Tak, dali sme dole naozaj viac ako 200 eur, ale veraj sa, ešte niečo deje, ešte niečo tu bude. Nie, 71,99, išli sme viacej ako o 200 eur dole a máte k tomu ešte naozaj zdarma nádherný náramok. Nech nemusíte premýšľať nad tým, čo si k tomu dáte. Samozrejme, chcem vám ho ukázať, máte ho k tomu zdarma. Tak pozrite sa na to, nádherne to vyzerá. Naozaj dvojitý štýl, ako vidíte. Opäť je tu dvojitý štýl, ktorý máte k dispozícii. Náramok zdarma za túto cenu, čo je neuveriteľné. Pozor, máme už len 3 kúsky. Wow, toto je úžasné, toto je nádherné. Skutočne tento dizajn hovorí sám za seba, preto ak ho chcete mať doma, určite neváhajte, pretože tu máme už len 3 kúsky. Ako vidím ja, nestihnem ani dopovedať a už sú tu 2 kúsky. Skutočne je to neuveriteľné, ale ja som to aj očakávala, pretože za takéto kúsky, za takéto šperky, zaplatiť takúto nádhernú sumu, tak to som naozaj nečakala. 71,99, suma nám išla skutočne veľmi dole. Samozrejme, tento luxusný náramok máte k tomu zdarma. A určite objednávajte na telefónnom čísle 0850 100 550, ak chcete potešiť svoje dámy, ak majú nejaké výročie, tak sa pozrieme na to, ale niečo sa ešte deje. Ja mám taký pocit, že to bude menej. Nie, toto nie je 62,99, naozaj máme krásnu ponuku, toto je neuveriteľné, naozaj, ja som čakala, že to pôjde nižšie, ale nie až takto. Máme už len poslednú ponuku. Ešte stále naozaj môžete zaplatiť túto neuveriteľnú 62,99 cenu. Každý z vás zaplatí túto cenu, samozrejme túto najnižšiu, ktorú tu máme, aj keď ste objednali skôr, ale máme tu už len jednu. Mali sme tu 7 kuskov pre dámy, ale teraz tu máme naozaj už len jednu šancu pre jednu dámu, ktorá môže mať tento nádherný náhrdelník a samozrejme náramok k tomu zdarma doma. Je to krásny dizajn, ale už len jedna posledná možnosť. Ide to veľmi rýchlo, poponáhľajte sa, pretože v každom momente tu môžete byť a v každom momente samozrejme môže byť tento kúsok preč. Ale práve teraz ešte máme pre vás pripravený set, takže ako vidíte naozaj, tento náramok, krásny dvojitý náramok máte k tomu úplne zdarma. To je naozaj prekvapujúce, veľmi šokujúce, ale je to tak, tak samozrejme dámy, ak chcete ešte nosiť s hrdosťou ako také kráľovné tento náhrdelník a tento nádherný náramok, tak určite ešte objednajte. Ešte stihnete, ja si myslím, že do pár sekúnd to tu už nebude, ale samozrejme dáma, ktorá si ho objedná, tak má ešte šancu ho nosiť. Takže som zvedavá, naozaj posledná možnosť pre jednu krásnu ženu, ktorá ho bude nosiť. Je to veľmi, veľmi luxusný šperk. Vyzerá to ako také brilianty, skutočne. Máme tam samozrejme Swarovské kryštály a už len 62,99 táto suma. Som zvedavá, priatelia. Ja naozaj gratulujem všetkým dámam. Všetky ste zaplatili 62,99 za tento nádherný šperk. Tak ale ideme naozaj ďalej. Pozrime sa na to. Wow.
Wow, máme tu taký špeciálny set, naozaj krásny. Ja mám veľmi rada fialokovú farbu, ktorá je taká jemnejšia, ale aby toho nebolo málo, máme k tomuto krásnemu náhrdelníku aj nádherný prstienok a ešte aj náušničky. Takže pozrite sa na to, pozrite sa skutočne na každé tie detaily, ktoré tu máme. Je to veľmi špeciálna ponuka, zase samozrejme pre vás. Ja veľmi obľúbujem túto farbu, pretože naozaj celý set, toto je celá táto naozaj pozícia, ktorú tu máme, tá môže byť vaša. Nielenže tam máte krásne náušničky, ale máte tam aj, samozrejme, ja vám to takto trošku, vám to tu napravím, nech to vidíte dobre. Máme tam prstienok. Wow, pozrite sa na to. Pozrite sa na tie krásne detaily. Je to neskutočné, ale máme tu konečne takú nejakú letnú farbu, jar-leto, určite využijete tieto šperky. Pozrite sa na túto fialkovú farbu, ktorá sa nachádza ako keby v takom trojuholníčku. Skutočne. A toto vyzerá ako taká kytička, ako taká malá kytička. 41 kúskov. 41 kúskov tu je pre vás pripravených. Ja si myslím, že toto bude naozaj vaše obľúbené, pretože ja si myslím, že bude tá cena trošku lepšia. Samozrejme, ak chcete objednávať, už môžete na telefónnom čísle 0850 105 150. Máte tu nádherný setík, ale hovorím o celom sete a ja naozaj dúfam, že budeme môcť ísť pod 50 eur, bolo by to super. Takže toto by bolo veľmi super. Toto by bolo naozaj vzrušujúce. Takže poďme sa na to pozrieť, aká bude minimálna suma, ktorú môžeme ponúknuť. Tak máme ju tu. Pozrime sa na to. Nie, toto išlo dole viac ako 50 eur, 16,79. Áno, mala som pravdu, toto je naozaj neskutočné za celý set. 16,79 je to naozaj neuveriteľné. Dámy, poponáhľajte sa a samozrejme páni, nezameškajte príležitosť, pretože toto sa hodí na každú dámu, pre každú vekovú kategóriu. Naozaj toto môže nosiť s hrdosťou, či už staršia dáma v rokoch, ktorá bude veľmi elegantná s týmto kúskom, tak aj mladšia dáma, ktorá bude nosiť určite k nejakým šatám tieto krásne šperky len za 16,79. Wow, pozrite na ten prsteň. Naozaj veľa ľudí nám volá, že či to je chyba. Nie, ja vám garantujem, že to chyba nie je. Dobre vidíte, je to 16,79, čo je neuveriteľné. Samozrejme, množstvo máme, 5 kúskov. Ja som to nestihla ani dopovedať. Už nie je 5 kúskov, ale máme 4, naozaj 3. Toto nie, 3 posledné kúsky a Swarovski premiéra stále je tu pre vás pripravená. Samozrejme, máte garanciu vrátenia peňazí do 30 dní a volania spoplatené normálnou tarifou. Takže určite nepremeškajte túto jedinečnú šancu, pretože len posledné 2 možnosti sú tu pre vás, tak som zvedavá. Naozaj toto nie je každý deň, toto tu máme špeciálne pre vás, pretože celý set, áno, celý set len za sumu 16,79. Náušničky krásne, Swarovski kryštál, vzadu máte jednoduché zapínanie, nasuniete naozaj to zapínanie a máte to vybavené. Máme poslednú možnosť, môžete to stále naozaj zvládnuť. 16,79 je to neuveriteľné za set Swarovski kryštál, 18 karátové, biele zlato máte k tomu. Tak naozaj toto sa nám krásne leskne a dokopy to vytvára takú súhru farieb, pretože tieto kryštály sa nám nádherne. Pozrite na to, ako to žiari, ale už len jeden posledný kúsoček, no samozrejme je mi ľúto, že to nebudú nosiť asi všetky dámy už, ale už len tá jedna špeciálna, ktorá s hrdosťou, ako taká princezna, bude nosiť tieto šperky. Skutočne, keď to dostanete, zaplatíte. Nemusíte dopredu platiť nič. Až keď to dostanete do rúk, zaplatíte túto neuveriteľnú, naozaj najnižšiu sumu, ktorú sme vám mohli ponúknuť. A už len jeden kúsok. Už len jedna dáma môže nosiť tieto šperky. Samozrejme, využite možnosť objednávať. Ešte nie je neskoro. Pretože naozaj, ja si myslím, že nám tu zostáva pár momentov na to, aby ste objednali a ja vám garantujem, že keď vytočíte telefónne číslo a spojite sa s našimi operátormi, ešte máme pre vás tento jeden kúsok. Naozaj posledné momenty. Tak a teraz, dámy, naozaj už len posledná šanca pre jednu z vás. Páni, ak chcete potešiť svoje
polovičky, tak určite teraz, v tejto chvíli. Ja naozaj gratulujem všetkým, ktorí ste objednali tento krásny set za úžasnú cenu. Tak a ideme ďalej, pozrieme sa na naše ďalšie promo. Niečo veľmi špeciálne, krásne, ďalšia veľmi... Wow, pozrite sa na tú veľkosť toho kryštálu, ktorú tam vidíte. Swarovski premiéra samozrejme je pre vás. Je to veľmi veľký, veľmi kryštál, ktorý je skutočne pre vás pripravený, ale až o chvíľu je pre vás pripravený. Takže pozrime sa na to, čo tu máme ďalšie. Máme tu niečo špeciálne, opäť naozaj niečo, čo máte veľmi radi, čo máte v obľúbe. Toto je veľká premiéra, toto sme tu ešte nemali. Tak chcem, aby ste to videli naozaj zblízka. Wow. Jednoduché kúsky, jednoduchý kúsok, ktorý je naozaj taký minimalistický a dá sa nosiť na každú príležitosť. Dá sa využiť skutočne pri každom okamihu, či už to budete mať na nejaké bežné nosenie, alebo či si to dáte možno k nejakým elegantným šatám, do nejakého jemného dekoltu, tak sa tým určite zvýraznite. Pozrime sa hore, aké to má. Naozaj ten prívesok je na tej reťazke zachytený krásnym labyrintovým spôsobom, ako keby. Pozrite sa na to. Vytvára to tam také esíčka jemné. A čo je špeciálne, máme tam perlu v strede. Pozrieme sa na to, 31 kusov. Tak myslím si, že nie je to ani málo, ale ani veľa. Ale keďže toto je naozaj limitované, tak nečakajte dlho. A ja si myslím, že zaplatíte aj menšiu sumu, pretože v tejto show skutočne nebudete platiť takto veľa peňazí. Bude to niečo lepšie. Som zvedavá, akým spôsobom naozaj pojmeme aj tento krásny prívesok. Čo tu bude? Takže dúfam, že budeme milo prekvapení a dúfam, že vás čaká naozaj najnižšia ponuka, najnižšia suma. Takže čo to bude? Máme tu Swarovski kryštál, takže poďme sa pozrieť, čo môžeme urobiť naozaj s týmto krásnym náhrdelníkom, ktorý tu máte. Tak pozrieme sa na tú sumu. Ja verím, že bude... Nie, toto je naozaj viacej ako 70 eur. Je to excelentná ponuka, 29,99, ale ešte ideme nižšie? Nie. Ešte nižšie, 18,99, je to veľmi, veľmi vzrušujúci moment. Samozrejme, pozrite sa na každý ten detail, pretože ja mám pre vás ešte darček. Naozaj kompletne na to zdarma. Zdarma naozaj krásne náušničky. Máte veľmi krásne, pozrieme sa na to. Tak krásne náušničky, samozrejme ukážem vám oboje za neuveriteľných 18,99. Tak toto som nečakala. Ja som myslela, že to bude tak nejakých, ja neviem, 30 eur, ale wow, tu máme naozaj krásne náušničky k tomu, máme tam, vlastne v celom sete máte 3 perly, 3 nádherne sa lesknúce perly, ktoré môžu byť vaše za neuveriteľných 18,99. Toto som nečakala, skutočne myslela som, že to bude trošku viacej, ale samozrejme som len rada a teším sa, že práve ja tu môžem byť s vami a môžem vám ponúkať tieto krásne šperky. Ale čo to vidím? Ideme veľmi dole, ale ja si myslím, že každá dáma, každá staršia dáma, každá naozaj mladšia dáma môže nosiť tieto krásne náušničky a tento krásny náhrdelník, ale pozrime sa na to, 2 kúsky, no toto nie, 18,99 stále môžu byť vaše, samozrejme máte tam 18 karátové, pozlatené, biele zlato, ktoré určite zvýrazní vašu naozaj tvár, pretože keď si dáte tieto náušničky, či už si dáte cop, alebo si naozaj dáte rozpustené vlasy, určite sa budú nádherne lesknúť, pretože ako vieme, slnečko naozaj nám už svieti častejšie a naozaj už tu máme posledné 2 šance a tieto krásne náušničky a prívesok tu už nebudú. Takže už len jedna možnosť pre jednu z vás. Takže páni, neváhajte, pretože ak chcete objednať tieto krásne šperky vašim polovičkám, keď sa blíži nejaké výročie alebo ich chcete potešiť, tak ja vám garantujem, že s týmto ich určite potešíte a nemusíte ani premýšľať nad tým, čo by ste im vybrali. Ale posledný moment. Už len posledná dáma, posledná slečna, posledná žena bude nosiť naozaj s hrdosťou, verím, že áno. Tieto krásne šperky, nielenže tento prívesok, ale aj tieto náušničky, ktoré sú k tomu úplne zdarma. Tak ja gratulujem všetkým, naozaj všetky ste zaplatili 18,99, to je nádherná ponuka, nádherná suma, ale ideme ďalej, ideme skutočne ďalej, pozrieme sa na to, čo tu máme. Máme tu naozaj krásne promo. Wow, pozrite sa na ten veľký kryštál, ktorý tam máme.
krásny kryštál, ktorý tam vidíte. Máme fialkový. Mám taký pocit, že to je veľmi taká fialová farba, ale až o chvíľku. Až o chvíľku, pretože teraz tu máme ďalšiu ponuku pre vás. Niečo veľmi špeciálne. Veľká premiéra. Tak sa poďte na to pozrieť. Wow. Tak toto je neskutočné. Toto som tu ešte nemala. Toto ste tu ešte ani vy určite nevideli, pretože je to novinka. Pozrime sa na to, ako sa to leskne. Je to skutočne kreatívny dizajn. Je to naozaj veľmi špeciálne. Môžete nosiť skutočne už do pár dní tento krásny náhrdelník. Nenájdete to len tak niekde v obchodoch. Pozrite sa na naozaj tie kryštály. Pozrite sa na to číslo tých kryštálov, ktoré tam vidíte, ktoré vytvárajú nádherný dizajn. 100 eur momentálne, 51 kúskov, z čoho sa veľmi teším, pretože chcem skutočne, aby ste mali možnosť mať tento kreatívny, veľmi špeciálny kúsok doma aj vy. A čo najviac dám, ktoré naozaj chcú. Ale ja si myslím, že ja vám skutočne ponúknem nižšiu sumu, pretože máte k tomu ešte aj zdarma naozaj krásny prstienok. Tak pozrime sa na to, je to niečo veľmi špeciálne. Tak, máme tu krásny, wow. Pozrite sa na to, ako to vyzerá dokopy. Skutočne chcem, aby ste videli, že sa to k sebe nádherne hodí, pretože je to priamo k tomu taký setík. Tak vytvára nám to nádhernú sumu. Teraz máme 100 eur, ale keďže ja verím, že ste pripravení naozaj na najlepšiu cenu, ktorú máme za tento set, tak som zvedavá. Pozrime sa na ňu. Je tu neuveriteľných, toto je, mám pocit, najnižšia suma, je to neuveriteľná suma 12,99, takže toto je naozaj krásna ponuka. Ja verím, že tento set budete mať doma za 12,99. Samozrejme, môžete objednávať na telefónnom čísle 0850 100 550 a máme tu prsteň k tomu zdarma, úplne zdarma, takže zaplatíte túto sumu. Naozaj môžete mať tieto krásny prstenok k tomu úplne zdarma, pretože inak by ste zaplatili oveľa viacej ako 12,99. Pozrite sa len na cenu v obchodoch, ktorá je 115,99, ale keďže my berieme naozaj tieto krásne výrobky priamo od výrobcov, tak vám môžeme ponúknuť túto špeciálnu sumu, ktorú vidíte na televíznej obrazovke. Čo sa tu deje? Vidím, že pred chvíľkou sme tu mali nejakých 50 kúskov, ale teraz vidím 3. Nie. Dve posledné naozaj možnosti pre dve dámy, ktoré chcú ešte nosiť naozaj tieto krásne produkty. Ako vidíte, ešte stále máte za neuveriteľnú sumu. Pozrite si jednotlivé detaily, ktoré sú veľmi špeciálne vyrobené a takto isto, ako to vyzerá na mojej ruke, tak to môže samozrejme vyzerať aj na vašej. A čo sa mi veľmi páči, že tu máme naozaj leto, že sa naozaj ten prelom tu je a budete môcť nosiť tieto šperky skutočne k nejakým letným šatám, pretože budú vyzerať exkluzívne. Máme tam 18-karatové žlté zlato, ako vidíte, pozlátené Swarovski kryštály a vytvára to ako keby taký lístoček. Ale toto je naozaj veľmi špeciálny produkt. Ja sa naozaj nečudujem, že tu máme už len posledné 2 kusy, pretože všetko, čo tu vidíte, môžete mať za 12,99. Prívesok, reťazka, prsteň len za túto sumu. Tak toto som nečakala. Tieto kryštály, je ich tam veľmi veľa a všetko naozaj máte pozlatené 18-karátovým žltým zlatom. Tak, ale nie. Už len posledná možnosť, naozaj nezabúdajte, že nemusíte zaplatiť teraz nič. Zaplatíte až pri prevzatí, keď vám to príde domov. Samozrejme, všetko vám vysvetlia naši milí a šikovní operátori. A ja som naozaj zvedavá, ktorá dáma toto bude ešte nosiť ako taká princezna. Stačí, keď si objednáte a dokonca máte garanciu vrátenia peňazí do 30 dní, tak to je super. Určite to využite a ja vám garantujem, že keď sa dovoláte k našim operátorom, ešte stále vám povedia, že majú k dispozícii jeden kúsok, jeden špeciálny kúsok, ktorý samozrejme máme už len posledný. Je mi to ľúto, ale ešte stále jedna dáma môže nosiť tento krásny, naozaj skvost, ktorý vidíte na mojej ruke. Ale samozrejme budete ho nosiť určite na vašom krku veľkou hrdosťou. Ja naozaj gratulujem všetkým, zaplatili ste len 12,99 za tieto krásne produkty. Ale teraz tu máme niečo ďalšie a niečo špeciálne. Tak teraz tu máme naozaj
teraz niečo luxusné, všetko, o čom sme už hovorili, čo ste videli a naozaj teraz vám to môžem ukázať, pretože najväčší kryštál, ktorý sme tu mali, pozrime sa na to, je obrovský, je naozaj obrovský a máme tu... tak toto už áno, Ono dokonca, keď to budete mať na tej svojej pokožke, ono to chytí inú farbu. Pozrite sa na to. Vyzerá to veľmi, veľmi tmavo, ale tá fialová farba tam vyzerá krásne. Pozrite sa na tú fialovú farbu, naozaj luxusná ponuka, Swarovské kryštály. Ja si to dám naozaj na ruku, nech môžete vidieť ten krásny kryštál, ktorý tam máme, pretože fialová farba, viete, ono to inak vyzerá na pokožke, samozrejme pozrite sa na to. Tak. Teraz vidíte naozaj, ako to vyzerá na ruke. Ten kryštál bude takto vyzerať na vašej pokožke, vo vašom dekolte. Samozrejme, táto farba je veľmi, veľmi špeciálna a ten kúsok je obrovský, skutočne obrovský. Tak ja verím, že sa vám bude páčiť. Tak pozrieme sa na informácie, len 12 kúskov, toto nie. Ja som čakala viacej. Samozrejme, naša cena je momentálne 250 a ja verím, že bude ešte lepšia, keďže tu máme luxusnú ponuku. Máme limitované množstvo tohto krásneho náhrdelníku, ktorý je samozrejme vykladaný Swarovskými kryštálmi. Máte tam zaujímavý dizajn, ktorý je veľmi, veľmi špeciálne navrhnutý a obrovský fialový kryštál, ktorý sa nachádza v strede. Ale uvidíme, čo sa dá urobiť s cenou. Momentálne 250 eur a som zvedavá, ako to pôjde dole. Ja dúfam, že viacej, že aspoň minimálne o tých 50 eur. Tak, pozrime sa na to. Priatelia, som zvedavá, ja chcem, aby ste mali čo najlepšiu ponuku. Tak, máme to tu. Nie, 61,99, toto je neuveriteľné skutočne, pretože naozaj sme išli dole o 100 eur, ale ešte sa niečo deje. Toto nie je koniec. 39,12. Tak toto je neuveriteľné, skutočne neuveriteľné. Naozaj ja dúfam, že sa vám to bude páčiť, ale ja mám pre vás ešte naozaj krásny sen. Mám k tomu pre vás zdarma prstienok. Tak pozrime sa na to, aký nádherný prstienok mám pre vás. Wow, pozrite sa na to, vyzerá to úchvatne. Takže nielen, že tam máme Swarovské kryštály, ale máme tam skutočne k tomu krásny dizajn. Tak ale ešte, aby toho nebolo málo, samozrejme ešte špeciálna ponuka pre vás. Mám tu pre vás ešte k tomu náušnice. Aby ste nemuseli premýšľať nad tým, čo si k tomu vyberiete. Aby ste nemuseli naozaj, pretože by to bolo zložité zladiť takúto krásnu farbu. Pozrite sa na to. Skontrolujte každý detail. Ja verím, že tieto kryštály a že táto veľkosť tohto kryštálu sa vám určite pozdáva, pretože máme tu len 4 posledné možnosti za tieto nádherné sety. 39,12 stále môžete zaplatiť a už len dve možnosti. Toto som nečakala, ale samozrejme máte garanciu vrátenia peňazí do 30 dní, ak náhodou neviete veľkosť svojho prstu. Kľudne sa spýtajte operátorov, poradia vám. Naozaj táto veľkosť tohto kryštálu je veľmi špeciálna. A pozrite sa na tú farbu. Naozaj ten kryštál, ktorý sa nachádza v strede, vyzerá úchvatne. Stačí, keď si ho objednáte, ale už len posledná. Áno, je to tak, už len posledná možnosť, už len posledný set tu máme pre vás. Toto je pre niekoho naozaj sofistikovaného, ktorý chce mať doma skutočne exkluzívne kúsky a chce dobre vyzerať. Toto je pre človeka, ktorý skutočne rád nosí zaujímavé šperky. Posledná možnosť. Naozaj je to luxusný set, ale môžete to mať naozaj len teraz v tejto chvíli, pretože o chvíľku toto už nebude. Môžete objednávať ešte stále na telefónnom čísle 0850 100 550. Nepremeškajte príležitosť. Určite nie, pretože za 39,12 € to nenájdete. To nie. To len teraz u nás. Špeciálna ponuka, luxusná ponuka. Ešte samozrejme dámy môžete objednávať, alebo páni, potešte svoje blízke. Tak a ja musím zagratulovať naozaj všetkým dámam. Zaplatili ste 39,12 a ideme naozaj ďalej. Takže máme tu niečo krásne.
Wow, je to ťažké, toto bude bláznivá ponuka. Ja vám to ukážem naozaj, ako to vyzerá tuto na tej našej čiernej postavičke, samozrejme, pretože to je luxusné, naozaj veľmi luxusné. Chcem, aby ste videli hlavne tú dĺžku, tak pozrime sa na to. Špeciálna ponuka pre vás, opäť niečo krásne, opäť niečo zaujímavé, tak vidíte skutočne, toto je naozaj, ja si myslím, že naozaj veľmi krásna ponuka. Máme tam 18-karatové biele, zlato pozlatené. Samozrejme, tuto vidíte nádherný dizajn. Vidíte, každý kúsok sa nám krásne leskne, takto isto sa to bude samozrejme lesknúť aj na vašich krkoch. Luxusná ponuka. Skutočne nemáme ich veľa pripravených, tak neváhajte, a ak máte záujem o túto reťazku, ktorá vyzerá úchvatne, je taká, by som povedala, možno pre extravagantnú dámu, ale samozrejme, keď to bude s nejakým jednoduchým topom. Ale čo to vidím? Iba 13 kúskov tu máme pre 13 žien, tak to mi je ľúto, je mi to ľúto.